hrala nezisková organizácia Junior Achievements, s ktorou radi pracujeme a pracujeme už, môžem povedať, viac ako 10 rokov. Veľmi radi spolupracujeme s Marianom Paulusom, ktorého poznám ešte od roku 2005. A rada spolupracujem s Katarínou Palečkovou, ktorú poznám iba tento rok, ale dúfam, že tento program Skill for the Future pre žiakov je super vec. Môžu sa angažovať, môžu vyrábať, môžu podnikať, môžu navrhnúť niečo pre Hyundai napríklad a oni to môžu uplatniť v tom svojom aute. Takže veľmi pekne ďakujeme Kataríne Palečkovej v mene spoločnosti Junior Achievement a vlastne od nás, od vedenia školy a od žiakov, od všetkých, ktorí sme tu, vám patrí veľká vďaka. Ďakujem veľmi pekne, možno by som povedala pár slov. Potešili ste ma. A práca s mladými ľuďmi je, som pochopila, že je to, čo v živote ma nejakým spôsobom naplňa. A ja ďakujem práve študentom z Technickej akadémie, že vyhrali auto a môžeme byť tu spolu s vami. A ďakujem aj za krásny program, ktorý ste pripravili. Ďakujem veľmi pekne.